Vážení priatelia, je to smutný pohľad na končiacu pani prezidentku. Je sklamaná, že nadriadení sponzori jej zakázali opätovne kandidovať, hoci im verne slúžila. A ešte musí slúžiť ďalej do poslednej minúty, pretože záväzky nepustia. Pani prezidentka končí ako opozičná atrapa. Hračka v rukách médií a mimovládnych organizácií. Vždy som ju varoval, pani prezidentka, spamätajte sa, lebo skončíte ako pán Kiska. A to sa aj stalo. Vyvoláva úsmev na tvári, že prezidentka podpísala novelizáciu trestného zákona a zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry a nevyužila svoje právo vetovať zákon, kedy by sme mohli niektoré drobnosti opraviť. Podávali sme jej ruku na spoluprácu, ale ona ju musela odmietnúť. Formálne sa dá povedať, že prezidentka súhlasí s obsahom novelizácie, ak ju bez pripomienok a využitia práva veta podpísala. Prakticky však urobila len to, čo jej ako opozičnému maskotovi prikázali. Prezidentka rovnako ako opozícia, médiá a tretí sektor sa dnes opakovane postavili za záchranu Čurilovcov a Lipšica. Ľudí, ktorí v rokoch 2020 až 2023 páchali zverstvá na opozícii. Prezidentka sa v tých rokoch nezastala nikoho za prenasledovaných, pretože politicky to vyhovovalo jej, ako aj progresívnemu Slovensku. Nezastala sa ani ľudí, ktorých základné práva boli hrubo porušované v tzv. Boji proti covidu. Ani ľudí, ktorí chceli predčasné voľby. Ani mŕtvych Lučanského či Krivočenka. O ďalších opozičných obetiach zlovládia nehovoriac. Čo by ste urobili dnes, pani prezidentka, keby sme 10 minút pred začiatkom opozičného protestu poslali policajné komando zadržať mladého Šimečku, aby sa nemohol na proteste zúčastniť? Keď sa to stalo mne, neutrusili ste ani jedno jediné slovo. Za to ste sa celý čas celou váhou stavali za Čurilovcov a Lipšica, za prenasledovanie opozície cez zneužívanie trestného práva. Áno, mnoho ľudí na Slovensku od nás očakáva revanš. Že ráno o 5:00 budeme vykopávať za prítomnosti médií dvere na domoch Matoviča, či Sulíka, alebo Mikulca, alebo Lipšica. Že ich bez dôvodov obviníme a posadíme minimálne na rok do väzby. Nič také sa nedeje a nebude diať. My sme sa rozhodli zmeniť trestný zákon a zrušiť semenište porušovania ľudských práv, úrad špeciálnej prokuratúry, aby sa trestné právo nedalo viac zneužívať na politické účely. Prezidentka dostala rozkaz urobiť všetko preto, aby zabránila týmto zmenám, lebo každý ako ona si uvedomujú, že bojovať s nami demokratickými prostriedkami je nemožné. Nás podľa Čaputovej a spol treba len eliminovať. A na to treba Čurilovcov a Lipšica. Na to treba zachovať drakonické tresty a všetky možnosti, ako zneužívať trestné právo. Politicky vyvoláva postup prezidentky úsmev na tvári. Čo je ale znepokojujúce, je istota, s akou prezidentka očakáva rozhodnutie ústavného súdu v jej prospech. Je to výsledok intenzívnej komunikácie medzi kanceláriou prezidentky a ústavným súdom, o ktorej v posledných týždňoch a dňoch už čvirikajú aj vrabce? Je normálne, že prezidentka prejudikuje, dopredu oznamuje rozhodnutie ústavného súdu? Vťahuje prezidentka ústavný súd do politického súboja? Ak áno, pustila sa na mimoriadne nebezpečné chodníčky. Nakoniec s nedemokratickými postupmi má prezidentka skúsenosti, veď zmarila referendum o predčasných voľbách. Veľmi by som odporúčal ústavnému súdu, aby sa dištancovalo dnešných vyjadrení prezidentky. A súčasne potvrdzujem, že tak ako prezidentka robí všetko preto, aby novelizácia trestného zákona a zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry nenadobudli účinnosť a aby zachránila Lipšica, my urobíme všetko preto, aby sa obdobie temna rokov 2020 až 2023 už nikdy na Slovensku neopakovalo a aby schválená trestnoprávna legislatíva vstúpila do platnosti a účinnosti.